popoludňajší a večerný program venovaný pamiatke Ladislava Chudíka. Televízny medailón Včera a dnes. Inscenácie Kto to spieva v kolovrátku? Spolužiak. Záznam slávnostného večera pri príležitosti osláv životného jubilea Ruže pre legendu. Návraty k hereckým legendám. Portrét Ladislava Chudíka. Gen.sk. Dokumentárny film Ladislav Chudík. Demeterovci. Kto si je za dverami? Zajtra na Dvojke.